Televíznych novín sa ešte dozviete, že v Dubovanoch pri Piešťanoch je jediné sanatórium na Slovensku, kde liečia psoriázu pomocou zázračných rybičiek. Je to také v pohode, ak by ste vošli do mora, také maličké rybičky, tak chodia. Do Dubovian pri Piešťanoch prichádza v posledných týždňoch čoraz viac ľudí s kožnými ochoreniami. Dôvodom je ichtioterapia. Ide o špeciálnu liečebnú metódu s rybičkami Gararufa z Turecka. Už takmer 2 roky liečia ľudí z celého Slovenska aj zo zahraničia. Podľa prieskumov v Európskej únii trpí kožnými ochoreniami takmer 5% populácie. Na najčastejšiu kožnú chorobu psoriázu sa lieči aj takmer 250 000 Slovákov. Klientelu máme zo zahraničia, z Británie, z Poľska, z Maďarska, z Nemecka, z Českej republiky, ale aj zo Slovenska samozrejme. Zázračné rybičky, ako ich lekári nazývajú, sa vo vode s teplotou 36 stupňov Celzia živia postihnutou pokožkou. Pri svojej práci vylučujú z tela významný enzym, ktorý regeneruje kožu. Je to také v pohode, ak by ste vošli do mora, také maličké rybičky, tak chodia okolo vás. Oni nemajú zúbky, ale také štetinky akoby, no s týmto obrusujú. Pacienti majú k dispozícii 5 vaní. V každej sa nachádza približne 300 rybičiek. Účinnosť liečby je až 80%. Som tu prvý týždeň a mi to tak nejak zabralo. Predtým ma to strašne svrbelo a teraz už také pocity nemám. Najnovšie rybičky používajú aj na kozmetické účely. Druhý smer, ktorý práve by som povedal, že sa rozbieha, to sú vrásky, celulitída, peeling a celkové ošetrovanie pleti. Takmer každý mesiac odborníci zistujú nové typy kožných ochorení a nedostatkov, pri ktorých liečbe rybičky Gararufa pomáhajú. Z Dubovian pre Slovenskú televíziu Katarína Švábová.